Oh, what a day! What a lovely day! You alright? Блок не заметил. Все нормально. Все нормально. Porco dio, porco. Scusa un cazzo, scusa. Porca troia. T'è a posto? C'è l'assicurazione? No, dai, io sto bene. Non credo di essermi fatto niente.
Mówi! Depois segue lá, ó. Borracha da XJ. Cara, é foda. Porco! Porco Giuda! Porco Giuda! You know, I try to be a little bit humble and not up my own backside when it comes to moto vlogging. I just do what I do. Reason being, I love my job. That is the simple, easy thing to say. I absolutely love what I do. And it's thanks to all you guys that just keep me going and make me want to do more. Yes, I do have my down days when I think, oh God. Ah! Oh shit! Oh! Oh! Check the body. Give me 2 minutes. Hit the red button, hit the kill switch. Ah, on va se faire plaisir un peu la famille. Accident, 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 accident. Ah putain. Ça va, c'est pas très grave les gars. Ouais, ça va, merci. T'as pas une vitesse là non? Ah. Okay. So there's something to see after all. Oh, what the? No way, what happened here? What is that? Is it a bike? I sure as hell will not. I hope not. Jesus Christ, it's a biker. What the? The f? Ne hipsa, ne hipsa. Ne hipsa, bracho. Hej, máš chrániť na chvíľe? Či máš túto bombu? Dobre, dobre. Oddychuj, oddychuj. Buď v kľude, buď v kľude. Nechaj si aj príľbu, dýchá sa ti v pohode? Volíte niečo konkrétne? Na pravej strane niečo bok alebo noha? Chrbát. Na pravej strane. Dobre. To sa nie je vôbec, hej, zostav tak, jak to... Jo, jo, nehyb sa. Rukami nie, zostav tak, jak to je, hej. A nehyb sa, naozaj sa nehyb. Postaň tak, ako si. Cítiš si nohy, ruky? Cíť. V pohode cítiš, hej? Ľavá noha. Ľavá noha? Ľavá noha. Ľavá noha, OK. Dobre. Dobre, kámo.
Počkaj, nemôžeme. Je ti teplo, ja viem, ale musíš vydržať, dobre? Nehyb sa vôbec, len skús dýchať. Nemôžeme ti dať dole príľbu, naozaj. Pre tvoje dobro, dobre? Teraz to musíš chvíľku vydržať a bude dobre. My plavou príľbu necháme. A vieš, ak sa hovorí, radšej teplo ako zima. Nech je teplo. No. Dobre bude, neboj sa, len ostaň tak, ako si, najlepšie. No, vydrž. Musíš zostať ležať, hej. Keď ťa boli noha, chrbát a hlava, no. Tam tak, jak si. Vydrž. Zle sa ti dýcha? OK. Nemôže sa posadiť teraz určite. Môžeme ti len podložiť hlavu, Max. Aby sa ti to uvoľnilo. Hej. Bude ti aj trošku menej teplo, ale nehyb sa, hej. Nemáte moc hýbať. Áno, nehybeme. Len moje... Má ťažko na... Dýchať tak, jak je, pri vedomí, s tým, že iba rozopíname, aby sa zle dýcha, možno to stiahne. Dobre. Lepšie? Trošku? Lepšie. Dobre. Už sme hovorili so zachránkou, povedali, musíš ostať tak, ako si. Dobre, tak musíme to počúvať. Hlava bolí, zostať tak, jak si. Koľko máš rokov? Ja. Dobre. Vieš, aký je deň dneska? Vieš, aký je deň? Dobre. Jak sa volá? Čau. Ja som... A toto je Majky. Nechaj, uvoľni sa. Jo. A zachránka je záchľubku. Čeknú ťa, chvíľku si poležíš. Jo, bude dobre. Navaria obed. Oni prídu za chvíľočku, dobre, musíš vydržať, dýchaj, snaž sa dýchať a oni prídu za chvíľočku, potom ti dajú dole aj bundu, aj príľbu, aj všetko, ťa uvoľnia, ale my nemôžeme robiť teraz nič, musíš vydržať, dobre? Koľko už jazdíš? Oho. A už si mal niekedy predtým nejaké takéto? No, dobre. Všetko je raz prvýkrát, ale dobre bude. Už je záchranka na ceste. Vieš, aký je deň dneska? Aký je deň? Čo? OK. Ako sa voláš, kamo? OK. Nebrnia ti prsty, alebo prsty na nohách? Nebrnia ti? Nemáš mravčenie? Nie? Cítiš všetko? Dobre. Urýchlili ten bruch, lebo nech idú aj tu, lebo sanitka sa asi nevie dostať. Aha. Debili, lebo sú zvedaví. Nech ide, lebo choďú, čo sú. Čo si išiel z roboty? Či? Pamätáš si, čo sa stalo? Som volal už idú, len tam je sádko, oni sa nemajú čo dostať. Lebo urobili tieto stúdiky, to dalo, teraz už sa nedá. Pamätáš si, čo sa stalo, kamo? A už vlastne tam predúčuje, nemá kade ísť. Tam sú dva pruhy vybavené. Dobre. Teraz tam prišli, ne? Teraz mi volal kamoš, ide odtiaľ. Vidíš nás? Vidíš? Dobre, vidíš?
Koľko prstov vidíš? Dobre, dobre. Vieš, aký je deň, kamo? Ako sa voláš? OK. Dobre. Dýchaj, rozprávaj s nami. Ako? Mal si nehodu, nevieme, čo sa stalo. Zistíme potom. Dôležité je, aby si dýchal, ležal v kľude. Jo? Nás počúval. A počúvaj. A za chvíľočku je to záchranka, jo, už je na ceste. Už vidím majaky, už sú tu. No, už sú tu. Yes, zvládol si to, super. Daj tomu 10 sekúnd. Už sú tu. Dáme ti dole prilbu, bundu, dobre bude, hej? Zostaň tak, ako si. Už ide sanitka. Vydrž ešte chvíľočku, dobre? Už sú tu. Spadol si. Mal si nehodu, no. Všetko bude v pohode. Neviem ani my. Asi ti vyšlo len to auto, lebo má rozbitý. No, nevadí. Dôležité je tu sanitka, jo? Už sú tu. No, už sú tu. Super. Yes, zvládol si to. Super. Nebroj najmenej. Áno. Bring the madness.